No, takže máme tu už deň 2, takže je 9 hodín. Práve som sa vyspal, poobliekal, idem sa teraz nareagovať. No a pôjdeme domov pomaly. To je šťavné. Si budem užívať zuby, ale to až po raňajkách. Teraz si idem naraňajkovať. No, takže ešte vám ozvem, jak budem mať raňajky hodové. A ináč, asi ani nič. Tak teraz je rad na zuby. Tak, áno, tak treba túto, jak sa to volá, umyť si zuby, aby sme neboli smrďaví. Veru. Tak zatiaľ, dohý. Tak som dokončený, no, umytý. A tak, teraz nadišiel čas. Pozrite ešte kus von, ako to vyzerá. Svieti slnečko, bude teplo, fajne, perfektne, fúka trošku, to nevadí, ale to vôbec nevadí, pretože 10 000 lajkov, tak mi narosté nová. No, to nevadí. Fúka, áno, len tak vetrik. No, takže tak to vyzerá. No, takže bude mi treba pobaliť túto pastu s nabíjačkou a takéto veci. No, takže vám dám asi timelapse, najlepšie by bolo. Takže som už pobalený, nič tu nemám. Vidíte tu táška, cez tie dvere budem vychádzať. No, takže tak, máme. Až sa vám ozvem až doma, pretože som na bicykli a ešte s touto taškou sa trepať cez zahrady s bicyklom a s taškou, tak to nie je veľmi ideálne. No tak sa vám ohlásim doma. Tak sa vám ohlásim doma. Zdrav. Dovidopo. No, takže už som doma. Teraz sa balím, že ideme vonkaj. Tam mám mikinu. A rozmýšľam ešte čo. A kľúče. Nejaké peniažky ešte. No a tak sa vám ohlasím, keď sa stretnem s Jarom na bicykli. Takže zatiaľ dopo. Presne tak. Tak už som ohlašujem šéf. Už tu čekáme. Tam máme bicykle. Tu máme ďalší bicykel. A tu čekáme na to tých, kým prídu. Tu by mal zastaviť autobus. Tatarko sa na to vlastne. No. Tam ešte vám ohlášim, keď tu budú. Tá zatiaľ dovi. No, tam sme sa premiestili na tribúnu. Tu máme Jara i tu oného. Tak čekáme na nich, bo. Nedých. Oliver je kokot. Jak? Povedz ešte raz. Píp. To vieme už dávno, to nie je žiadna novinka. No, tak čakáme na nich, bože, vraj autobus meškali, alebo co to teraz na taxíku majú prísť, no. Tam teraz na tribúne tuto čekáme. No. Krivé nohy, jak patkaň. Paráda. Takže tak, tašia vám ohlášim potom. No. Jasnú kvalitu, jak mala na Jaro mobil. No nie? Ne. Čo nás? No, sa čakaj, sa som nedá. No tá,
Už sme na bicykloch, boli sme v Danišovcoch. A teraz ideme nazad do Dorína. Budeme objednať pizzu. A tak. No. A to zabáva, to povedzte dačo, jak sa tu cítite? Som za to ohrozený. Prečo? Danišovskí ľudia, danišovskí mentalita. Ty si ohrozený druh. No. Tak, vám ohlášim, tak si uvidíme ešte. Tá. Ako čo chceš potom? Za chvíľu budeme... Pamiatky či čo? Kúpať sa v Hornáde. Píp. Cigáni tam mali vážne. To musím vypípať, ale... Takú. Splavovali hodna. Oni mali nafúkovaciu takú kurvu s padlami. Tam boli 5 asi na jednej. A fakt splavovali. No to taký je program, že ideme na tribúnu čekať po klembu a ideme sebe objednať pizzu. Pizzu, presne. Však zavoláme. Myslíš, to máš znova skončiť tento, ne? Znovu sa ozvem. Ozvem sa neskôr. Dobre. Taši vám ohlášim na tribúne. Už sme v Altanku. No, tá som vám ohlášil. Tu máme bicykle zaparkované. Povedal, že na tribúne sa ohlasíš, ne? Ale to je to isté pomalička. Čakaj. Ty si na malé deti? Tak, všade. A ty? A sú malé deti na teba, to máš? Nie. Ja som na peniaze. Si na mamičky. Ty ukáž som ten svoj forehejat. No. To ešte nešmi. Wow. Ty si taký skibidi. No to dobre, tak ideme objednať zasi, či? Ideme objednať? Čo na to povieš, Lukáš? Musíme, sme všetci hladní. Lukáš, Dobre. čo tá pera? Lukáš? No, tak už sme spokojní, bo už tu jeme. Chlapec tu s rukami musí jesť. Update musí byť. Presne tak. No. A toto neviem, čo to má znamenať. Skazený syr. Skazený syr, presne tak. Prečo to je tak? Mali objednať margaritu. Jak neandertálec. Presne. Moje reč. Nedali mi žličku. No, budeme plakať všetky. To je 4 druhy syra asi, hej. Fakt? 3. Jaký Sherlock? 3. Plesniva. Tu ešte. Kus tejto jednej. Tu je zase iný syr, tu je tiež ďalší. Tu je iný. A tam ešte bol taký normálny. No a tak my tu máme. Jaro sa neambíš? Tak jest. Tomáš tam robia v peci, alebo jak? V peci. Peci. To tam uvaria. Len tak na sporáku robia. Hej, varia pizzu. No, tá tak. Ale ne, však sú, vieš. Že kameň. Už sme dojedli pizzu. Tu už ucíva sebe ruky. A dáma mi nezazdierať. Čakaj. Mám toto zhnitu, tak nikto to nie je. Tu máme také ešte ďalšie prebytky. Čo? Co švieš? Jak to pohovoríš? Tu má to ten chlapec žobre od data, lebo nemá. Ukáž turnament. Tu máme ešte kukuricu. Pošla. Tu sa baví turnament. O teplú večeru. No a čo ty chceš odo mňa? Data. Jak? Data. Jak ešte raz, bo nepočujem. Dátové pripojenie. Aha, to dobre, no. Tak, ešte vám ozem potom, to tí dvojoparovci prídu. Jak? Kus sme už im Povedz ešte raz, jak? Kto sa posledný do Grca vyhral? Môžeme. Koľko eur? 35 eur. No. No točíme. Hej, ale cute, hej? Hej, Jaká remujem? Ale aj do druhej strany. ale to sa vykrúca zo skrutkou. Točte sa, aj vy musíte to vidieť. Veľa by si chcel. Píp. Mne to vidie z druhej onej. Mne to vidie z dvoch otvorov na nás. Kubo, kameruj, že ich potočím poradne, hej? Dobre. Už kameruješ. Kamerujem. Si ale dobre si kameruje. Neboli nohy sú, nie! Tomáš, čo si ťa prosím, chyťom ruku. Tomáš, nie, už sa to... No boli chrbtica. Ďalej, ale viete, ako boli krmar. Dávajte, kto to kurva Dávaj, toč Tomáš. Točím. Joj, Tomáš, ale nie, fakt už, stop.
Miałeś to, Ja wystrałem. Kameruj. Chodź Kubo. Chodź ich točić, dawaj. A na mnie, bo... Na mnie! To mnie napadło. Teraz to nie napadło. No a teraz do drugiej strony. Jakub, teraz idziemy w ciosa stanie. Ja. Ciosa stanie, teraz Pusti to wideo, ale już ku końcu do 5 sekund. Daj. Co? Tak, pusti to wideo 5 sekund przed końcem. No to masz, wracaj w powodzie. Jak? kusy. Wasze pocity? Boli chrbtica. A ty? Strasznie ma boli. Pomyj krzycy točić. Tomasz, daj ono. Jak to co musi iść ďalší. Ale do druhej strany musíte. Tam chodzi. Czy tam točíme? Nie, tam. Ale iba dvaja tu musíme byť, viacej ne. Však nech tu tretí ide. Nie, viacej ne. Hej, Jakub, Ja to pusť mám. Nie. Klemba, dávaj sem. Dvaja, ja to nedám. Dávaj sem. Ja, ale však to sa Nezjedol vykrúcalo. si pizzu. To sa vykrúcalo zo šrúbku. Za to treba, żeby to jeszcze tak to szedł, że to za to wyważy. Abo ty, Oliver, hoci. Lebo teraz cię tak na jedną stronę, to zaraz co za... Nie, to jak ciosy, ja sam całą pizzę zjadł, to jest szalony. A ja som zjedol celú pizzu. No widzisz. Ja som polovicu zjedol. Tak to musí sem. Rozhodnite si. Oklemba idziesz. To skôr nenapadlo toto zastaviť. Ja nechápem. Ja som to vedel, to som nechcel. No, Ja idem. no dawaj. Nie, však to je jedno, to logicky. Fajn Tomáš, dávaj, ideme točiť. Daj Jakubovi mobil. Abo to tak ide opri. Ja budem tam. A gdzie by som to mal opäť? Pána. To gdzie to mám dať? Daj, ja to podpínam. A dobra. Ja že si ideme do druhej. Do druhej. Ešte si ideš sám. Ja boli hlava. Ale však Lukáš. Ježiš, mňa boli. Chrbtica. Ja sa nevyrovnám. Ja sa už nevyrovnám. Mňa chrbtica boli. Ja len si stop. Ja ochrniem. Ja ochrniem. Bože. Kúkajne. Na ruhy nikoli. Tomáš, prosím, už fakt stop. Ja, teraz vystúpime, hej, teraz vystúpime, a jak sa budeme robiť? Teraz vystúpime. Ty pána. Priznáš, si prehral, Jaro. Ježiš, som sa podkýnal vlastne. Pocity? Dobro, boli chrbtica. Chrbtica? A pocity? Pocity? Pôjde. Pocity? To presne. Ča, pocity? Prehral si. Jo, máš moja chrbtica. Však ja som mal úplne vystretý zadok. A už len čapnúť po ňom, ne? Už za chvíľu si sa aj vyleťal si tú žuru. Ja tu, myslíš, že tu mám dačo? No ukáž. Nemáš. Ukáž. Dobra. A ty máš? Jo. Sa rozhodnú prejsť z altánku, ideme na opekačku. Museli sme požičať naše bicykle, keďže oni sú takí neschopní, že si nezobrali vlastné. A nevedia Takže chodiť fotbal po baví. Ja to len si... Teším na zajtra, budem cvičiť. Proteín. Tam sú chlapci. Z celého dňa máme radši ráno a večer. Ráno a večer? Hej. A prečo? Lebo ja väčšinou ráno a večer jem. No, oni nám ucekajú, ale ne. Idú Míra kúknúť. Takže tak. No, to cez kameru prešlo. Teraz je presne 19:02. No, takže budem muset na nich počkať, takže urobíme strih. No. Tomáš, kedy si nemáš rozbitú pracovačku? No aj ty si rozbitý. Oni nevedia ísť bez rukoch, čo ti dá? No, zač budem môcť za nimi muset docekať sa to také chlapci nepočkajú. Počúvaj ma. O?
Tomáš, tebe sa pokazil bicykel, čo si do mňa narazil? Ne. To čo si mu potom povedal? Čo? Čo si mu potom povedal? Že na jednotku sa nedá zaonačiť. Oliver, na jednotku sa nedá, nie na najvyšší prevod. Co však? Si hovoril, že na najmenšie koleso. Hej, no najmenšie, ty si taký sprostý. Ty si na najmenšie kolesko. na najmenšiu onu. Tú glupotu, že tak rýchlo krúciš. Na jednotku še mi dali, potom hore je dvojka, chápeš? Je keby. To ty si z mesta, to aj tak nepochopíš. Je predné alebo zadné? Pohľad. Predné alebo zadné? Nemám slov toto. Hej. Lukáš porozumel. Tá občas prehovoril, že ako na najmenšie, nemôžu dať na najmenšie ozobené kolesko, chápeš? Na najmenšie môžeš, tam aj do 100 môžeš dať. Keby bolo. Jediný tu poslušný chlapec ide s nami. Pravda. No však to. No tu je to tá ona. Sedenie. No to tu Sedenie. dneska budeme sedieť. Jak staré babky, ne? Kombajn poďme na neho. Kombajn. No, tam všetci naštvejajú hore kopcom a ja na tu pekne bicykle. s vami idem, bo som dedičan. Presne tak, on vie, jak treba. Aha, jak Oliver naraží. My vieme, že tu nevládne. To vystrúnie. Teraz teba ani nebolo vidno. Ďakujem. Díky Boží za to. Lukáš už nenosadí na bicykle teraz. Oliver teraz nemôžem vystúpiť. Budem sa zo mňa budú smiať. Zaše ohlášim na vrchu toho kopca. Kapustučiče. To také. Kapustníky. No, tam na kopcu sme skorej my, jak na bicykloch. To akurát jeden je. Na bicykli. A tu to tie dvaja meškanci sú. A jak tu navidím. Joj. Tak vidím, jak vyndaš. Nevie. Op. No, tá. Že vám ohlašujem. Tamto celé sme vyšli z dola. Tak. Zadýchčaný, nie? Nie, vôbec. Ja som nepovedal ani. No, tá. Unavení sú chlapci, tak Ja vidím. nesom unavený. Nie. Takže vám ohlášim potom na onej. Tak. Dovi. Hoď. Kamerujem. Môžeš hej. Tak to bolo celkom chábe, to máš. Tvoja mamka je chaba. Viete, teraz to bude nechabota. To musím napížiť. No. Toto bude zašchabota, to je to myslím. No jasne. Máme. No však jasne. To páno napíhuje. Potom si ako nemusel tam prieť. Som priblížil, keby dačo. A ten teraz No, to mám. A ty čo? Jak si zlomil skoro. Dávaš. Približ. Približujem. Sa stratilo. To typka. Jaké pekné jabko. Ja područujem. Približ. Približujem. Ešte. Ešte mi to vyletí do onu. Či krv takov. Tomáš, tu máš one. Približ. Prečo ma šňade tak vedľa ríti a ne v ríti? Vidíte, tam má hnede a tu má ríti. To čo je? On má zádok 8 cm od ríti. Ja mám konečne inde, kde Ty sereš v konečníku? Som nevedel. Ty štíš z ríti a sereš v konečníku. A preto má hnede na ľavej polke. To je horšie ako Leon 5. Skip Leon 5. Ty skip. Zatraž, zdaj. Čekaj. Ale choď tam teraz, Tomáš, tam tu bude lepší záber.
Aha, tu nás pád, hej! Tu máš také veľké. Video ujko už. Tam. Hej, tam streľaj. Hej, do domu. Rovno. Namier dom. Môžeš. Dom. Do domu. Nie do domu. Oddiaľ, nepribliž. Nie, tu na. Hej. Dobrý deň. Dobre. Kubo, pozor. Západ slnka. Na severu. Teraz bolo dobrá celkom. Môžeme ísť. No poďme. Keby si trafil jara. Veľké sa rande. Keby trafil brzdovú onu. Oh. iPhone 14. Dobre, sa si dám. Dobre, to daj mi Tomáš. Ešte do toho ja si dám. Dobre. Vetrend musí byť. Vyletí dole. Minusová aura to má. Ja auru nemám. Furt má jablčko na paličke. Keby ste nevedeli diváci. Oh no, cringe. Dobre. Ideme chodiť ku Lukášovi. No, takže slnko nám už zapadlo, hej, ja viem. A cigáň tam sú strašne veľa. No, takže opíš nám, Lukáš, aká situácia nastala, ako sme ju vyriešili. Ako... Ja by som to nezvládol bez tohto úžasného človeka, ktorý si zaslúži poriadny... Píp. Môj zachránca Jaroslav Macajko. To musíme vypípať. Jaro, ty si Oliver, ty si aký chamtivý. A mne nedáš? Si čo si tu Ja sa berú? chcem No a čo? Kokos, ja tu už prvý berem, mám ruku a nič mi nedá. Kde je voda? Už sa dopila. Oliver dopil, poďakujem mu. Nesmálne chamtivý. No, Už takže sa nechcem. strátil som mu telefón na tomto poli, veľkom. Tam všade. No. Chodíš medzi tým polom, tak vidíš, aký je všetko otrhané z nás. Hej. A tam až dole, kde našiel ten telefón. Tento človek. No. My sa tu orozvali. Nemá ich bav zlo, pohode. Tak. Takto to vyzerá tu, jak po švine. Jak keby tu celá šviňarila. Tomáš, kedy nám ide autobus, bo Oliver musí ísť. Hosked. Ja pojem s ním potom. No, takže už je taká tma. Docela. Dokonca tu na augusta. Je. 2024. Budem kom chodiť častejšie. Takže tak. Ale čakaj, idete... Za chvíľu odchádzajú domu, takže to tak máme. Bo my sme tam... Máme ďalší problém. Teraz sme na roli našli tohto chlapca telefón a teraz môžeme hľadať moje vrecuško, lebo ako vidíte, ja ho nemám. Aj šiltovku. Aj šiltovku, no. Takže teraz berieme sa do altánku a ideme hľadať môj zastatný rúbsak, čo to je, vrecuško. Takže to také problémy sú v živote. Nevyspytateľné. Tu býva Jason. A sme zistili takú informáciu, môžem povedať? Ale nemôžem. Povedz. To musím vypípať. No, takže tak. Takže vám ohlášim, Takže vám ohlášim v altánku, alebo keď to nájdem. Takže, zatiaľ dovi. Takže, ozývam sa vám, neznám po koľkýkrát, že chlapci už odišli a sme tu už iba my. A to taká pohodička, viete, však po ceste, však viete čo. Taká pohoda. Nikto nič. Tu iba máme Jaroslava. A taká pohoda. Veľmi pohoda. Veľmi. Stredová čara. A motor užite. No,
Takže tak. Je to také dosť pôvoda. No, tá sa vám ozvem, keď asi budem doma, alebo čo. Tak zatiaľ sa majte. Tak som sebe uložil bicykel.